Ahojte, decka. Znova sa vidíme v rámci takéhoto videa. Dnes sa naučíme niečo z techniky tancovania. Naučím vás krok zakladaný, ktorý sa používa na podkladaní. Ukážem vám ukážku spomalenú, potom aj zrýchlenú, odzadu, odpredu, aby sa vám to vrilo do pamäte. Je to presne ten istý krok, čo sme sa učili na rozcvičke na bežných hodinách nášho stretnutia. A môžeme teda začať. Druhý krok, je to hlavne pre dievčatá. Pre dievčatá máte ho v koliesku. Je to zakončujúca cifra, posledná. Viaceré si sa teda pýtali, že ako to teda ukončovať, lebo každý vám povie niečo iné, každá to spraví nejako inak. Teraz to máte zosumarizované, máte to spomalené. Pozrite sa na to a chcem vidieť potom výsledky na najbližšom stretnutí. Ja ta ti ta ti ta ta. Spomalenie to teda bude. Zrazím, prestúpim na nohu, vyskočím s nohou, zdúpnem, zraz. Ešte raz.